Dobrý deň, žiaci. Počas tohto školského roku sa budeme vydávať pri geografii. No a keďže vaša dejepisárka, pani profesorka Stará, odišla do dôchodku a my sme ešte nenašli nikoho, kto by, no, za ten plat nečudo, kto by to zobral za ňu, takže si to spojíme aj s históriou. Kto chýba? Nikto. Nikto? Výborne. Tak, začneme teda s novou, úžasnou témou a budeme sa rozprávať o moreplavcoch a objavovaní sveta. Povedzte mi, o akých moreplavcoch ste už počuli? Amerigo Vespucci. Vrabec, zás nedávaš pozor. Prísam, Vačku, ja ti ten telefon zoberiem a vrátim na konci školského roka. Nie, ja dávam pozor. Ako vždy. Tak povedz nám meno najznámejšieho moreplavca, o ktorom si istotne počul aj ty. Jack Sparrow. Vrabec. Zase mimo. Ako vždy. Skutočného moreplavca, nie postavu z rozprávky. No tak zamysli sa, určite si o ňom počul. Columbo. A istotne sa plavil aj so svojou ženou. To neviem. Ale mama o ňom pozerala taký dokument. Ale ženu som tam nikdy nevidel. Vrabec. K mape. Okamžite. To, čo sa ti Pemza snažil našepkať, bolo Kolumbus. Krištof Kolumbus. Počul si už toto meno? Výborne. Tak istotne potom aj vieš, čo objavil. Ukáž na mape. Vrabec. Kolumbus nebol astronaut, ale moreplavec. Takže by bolo OK zostať na tejto planete. No a objavil Azerbajdžan. Ale Ameriku. Výborne, Janko. No vidíš, keď ti trocha napomôžem. V slovenčine existujú iba 3 výrazy, ktoré začínajú na ame. Amerika, ametist a amen. Tak sa aj trafíš. No, ale čo si myslel? Že kam doplával? Že čo objavil? No, keby Amerika neexistovala a oboplával by Zem dokola, tak kde by skončil? Jak dookola? No normálne okolo planety. Však to sa nedá. Čo to trepeš, jak sa nedá? A však Zem je plochá. Čože? No jasné, jakže to neviete. Ale ani sa nečudujem, veď všetci múdri a šikovní robia a v škole ostali len tí, ktorí vedia opakovať páchorky zo starých učebníc. Keby ste sa pozrela na internet, uvidíte, že je tam kopu nových článkov, videí a dôkazov o tom, že Zem je v skutočnosti plochá. Čo tak hovoríš? Aké dôkazy? No, napríklad táto fľaša, pozrite. Vidíte hladinu? Je plochá. A teraz ju nalejem do pohára. Tak, vidíte? A hladina je stále rovná. Ak je hladina vody vo všetkých momentoch rovná, ako by mohlo existovať nejaké zakrivenie? Alebo slovo horizont. Ak je niečo horizontálne, teda vodorovne, nie vodokrivo, alebo táto loptička je guľatá. Ak vy tvrdíte, že by mala byť Zem, tak nalejem na ňu vodku. Vidíte? A stiekla dole. Neudržala sa. Ale naše oceány sú stále na svojom mieste. A čo slnko? Dobre, že hovoríte. Keď sa pozrieme na slnko, teda radšej na mesiac, na ten sa pozerá trošku lepšie, tak uvidíme, že sú tiež ploché. Prečo by mala byť Zem iná? Jan Vrabec. Toto sú totálne somariny. Trieda, nech vás ani nenapadne ho brať vážne. Hej, ja končím hodinu. Do pondelka si pripravíte 10-stránový referát o tom,
akého tvaru je Zem. No a vrabec. Vrabec nám to aj odprezentuje. Môžete ísť. Dobrý teta. Chlapci, Sámko, čau. Som vedela, že prídeš. Však ako každý piatok. Ako vaši? Dobre? Čo škola? Dobre sa majú naši a v škole tiež bolo V škole bolo hrozne. Ako vždy, prečo tam ešte musím chodiť? A čo sa stalo? Počkaj, najprv sa najete. Spravila som buchty a bylinkový čaj. Ten ťa upokojí. No, takže, páči sa. Jedzte a rozprávajte. Teta, ale pri jedle sa nemá rozprávať. Sámko, prosím ťa. A kedy by som sa ja s vami puberťákmi porozprávala? Však keby nie ste hladní, tak ani domov neprídete. Furt kde si lietáte. No čo? No, tá naša učiteľka pred všetkými ma zosmiešnila. Čo si nevedel? Práve že vedel. A lepšie ako ona. A ona namiesto toho, aby si uznala chybu, tak ma strápnila pred celou triedou. Ale počkaj, však to je učiteľka. Veď má vedieť lepšie ako ty. Však veď má aj čo si naučiť. No veď práve. A ja som pritom hovoril len veci, ktoré som videl na internete. Počkaj, to je to ten Google, čo ste mi ukázali, že? Tiež si ho čítam, kým ste v škole. Múdro tam píšu. Teraz, sekunda, že Európska únia chce zakázať slaninu. S čím budeme halušky jesť? Ale keď o tom budú všetci vedieť, jak som samozrejme všetkým rozposlala, neprejde im to na tajňaša. Ako ste mi Chemi Trials. Ináč, čo mi pripomína, ocot som zabudla kúpiť. Veru, za sociku lepšie bolo. No vidíš. A ja som pritom len povedal, že Zem nie je guľatá. Ale ona je guľatá. Nie je. Dobre, je to sploštený elipsoid. Samo, zase si vymýšľaš slova. Presne kvôli tomu sa s tebou nikto nechce kamarátiť. Bo na všetko máš odpoveď a ešte k tomu aj blbosť. Zem nie je guľa, lopta, ani žiadna ploštica. Čo ti mám k tomu povedať? No proste blbosti hovoríš. A keď sa ti nepáči, tak môžeš ísť domov a ja pôjdem do baru aj sám, hej? Hej? Do jakého baru? Do aparátu. Tej čajovne. Ešteže. Ježiš, čaj! No. Tak. Páči sa. Ale už som sa zľakla s tým barom. Že zase idete tak kde hýriť a piť. Keby otec vedel, v hrobe by sa otočil. Dobre vieš, že alkohol bol osud. Áno, mama. Tak, páči sa. No a čo s tou učiteľkou? No, čo s ňou? Tak ako dala nám urobiť referát na 10 strán. A ešte ja to mám prezentovať, že za trest. Keby som mohol, tak by som jej hneď ukázal, jaký tvar má Zem. No len neviem ako. Ježiš, jasné. Moreplavci. Samo napísa. Fuj, to čo je? To je hnusné. Pre Kristove rany. Chlapci, ja som vám tam soľ nasypala. Presne tak, mama. Soľ. Jahodové mesto a pod ním oceán, ktorý by nám závidel aj ten Kolombo. My sme piráti, korzári strednej Európy.
Samo, pí! Musím, to je fakt hnusné. Prepačte, teta. Samko, nie, to je moja chyba. Počkaj, dám vodu na Samo, nový. pí! Lebo ti neprezradím svoj pirátsky plán. Máš na výber. Buď vypiješ tento čaj a budeš môjim prvým dôstojníkom, alebo si môžeš piť čaj s cukrom, ako taký suchozemec, ktorý ale ostane doma. Tak, ďakujeme, mama. Nový robiť nemusíš. Pirátom chutil aj tento. Poď, Samo, ideme do našej pirátskej butiky. Aha. Tam na nás čaká iný nápoj. Ďakujeme, mami. A čau, teda, ahoj. Dovi, teta. Čaute, chlapci, pekný večer. Vynikajúco. Ja tiež budem mať pekný večer. No, i tak, kde mi písal ten nigerijský princ, čo potreboval moju pomoc? Tak, na zdravie. Len to... Na zdravie. Čo iné ostáva? Vážený pán, no, tu je to. Dovoľujeme si vás informovať, že váš pracovný pomer na dobu určitú, uzatvorenú na obdobie do 30. júna 2024, sa skončí uplynutím tejto doby a nebude predĺžený. Dôvodom je skutočnosť, že vaše vyučovacie metódy a výklad dejín nie sú v súlade s modernými pedagogickými štandardmi a smerovaním školy. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli ďalej nepokračovať v spolupráci. Ďakujeme vám za doterajšiu prácu a želáme vám veľa úspechov v ďalšom pôsobení. S pozdravom, riaditeľ Skinner. Vraj, vyučovacie metódy nie sú v súlade s modernými štandardmi, leda slniečkárskymi štandardmi. Táto krajina sa mení na liberálnu židojaštierskú žumpu. Všade samé dúhy. Dúhové prechody, dúhové stĺpy, papierové slámky, elektromobily, cyklotrasy, dúhové pochody. Staré zlaté časy. A ešte čo? Vraj, zákaz fyzických trestov na školách. To nie sú fyzické tresty, to je fyzické vzdelávanie. Ja keď som sa nevedel správať, alebo som nevedel hľadku v škole, dostal som poznámku a poza uši. Potom som prišiel domov, tam mi dal otec ešte jednu, aby som si zapamätal. A teraz, čo sa deje dnes? Deti sa mi smejú za chrbtom rovno do očí. Cez hodinu sa hrajú na mobiloch a keď mi trochu rupnú nervy, tak to nájdem večer na YouTube. 30 rokov. 30 rokov v školstve. 30 rokov môjho života som im dal. A čo mám za to? Veľa úspechov v ďalšom pôsobení. Ďakujem pekne. Kde si mám teraz hľadať novú robotu? Teraz už chápem, čo vravela mama. Nech je jej zem ľahká. Za socíku bolo proste lepšie. Táto západná kultúra nás proste zničí. Musím odtiaľ to vypadnúť. Na východ. Do Ruska. Ale ako? Jano, ale ako chceš učke dokázať, že Zem je plocha? Veď jednoducho. Pôjdeme na okraj. Na okraj? Barman, 2 rumy.
sme sa... Ako? Keď som bol ešte malý, bol som u babky cez leto a tam som videl taký starý dokument o zbojníkoch. A tam hovorili, že na konci sveta je voda. Druhý chlap tam hovoril, že je tam nejaký plot. To mi nepríde logické. Samo, ale ja sa ťa nepýtam, čo ti príde logické. Ja ti oznamujem, čo bolo v tom dokumente. A si istý, že to bol primárny zdroj, aby sme... Hej, dokument o slovenských zbojníkoch. No a čo sú zbojníci? Piráti. Ako my. Len bez vody. No, suchozemci. Ale vlastne my sa vody nebojíme. Čiže fakt, že na konci sveta je voda, nám vlastne vyhovuje. Jediné, čo nám treba, je loď, zásoba jedla, rumu a len počkať, kým sa po prúde rieky doplavíme až nakoniec. Počkať, ale rieky tie sa rozpájajú a spájajú. Čo keď zle odbočíme? Čo keď sa ploudíme? Stratíme sa, budeme plávať v kruhu na veky, umrieme hladom, len po nás mŕtvoli ostanú. Jano, ja sa bojím, už teraz sa bojím. Prepáčte páni, dobre som započul. Plánujete sa plaviť na kraj sveta? Áno. Prečo? Ja len tak, že poznám cestu. No vidíš, Samo. A ty si sa bál, že to bude zložité a tu náhodní starci v bare poznajú cestu. No povedzte, kadiaľ? Starec si nechá more pre seba. Dovidenia. Ale no, veď ja som to tak nemyslel. To bol vlastne kompliment na vaše dlhoročné skúsenosti. Čo ja už som sa takýchto komplimentov napočúval. Keby ste nám to nechceli povedať, tak sa k nám neozvete? Ty si nejaký chytrý. Ďakujem. Dobre teda, poviem vám to. Ale nebude to zadarmo. Pokiaľ chcete peniaze, tak tie nemáme. Peru, pirátsky poklad sme ešte nevykopali. Chlapci, nie peniaze. Dohodneme sa inak. Niečo za niečo. Vezmete ma so sebou. Čože? Potrebujete navigátora. Jano, mne sa toto nezdá. Toto není dobrý nápad. Nie, toto Samo. není. Na začiatku pindáš, že nepoznáme cestu. Teraz, keď ti osud prihrá riešenie, tak sa sťažuješ. To si celý ty. Vítajte na palube. A vy ste... Hovorte mi, Martin, týkajte mi. A vy ste Jano a Samo? Teší ma. Dobre teda, ale z bezpečnostných dôvodov vám cestu prezradím, až keď sa nalodíme. A už keď sme pri tom, aké máte plavidlo? Nemáme. Ale budeme mať. Ja som kapitán a ja to zariadím. Stretneme sa zajtra do poludňa u nás doma. Ale teraz je čas na rum. Barman? Mami, no tak. No tak. Zas pýtaš peniaze a nepovieš ani na čo. Nič. Ale keď ja ti to nemôžem povedať. To je tajná misia. Dobrý, teta. Samko, ahoj. Akorát sa rozprávame s Jankom, že sa chystáte na výlet. Áno, áno, ideme na plavbu. Tak na plavbu. A kam? No, tak to nám ešte pán navigátor nepovedal. Dobrý deň, prajem, pani Vrabcová. Vrabcová. Dobrý deň. Moje meno je Martin Šimkovič, magister a som učiteľom dejepisu na tunajšej strednej škole. A chlapcov som len plánoval zobrať na menšiu exkurziu. Alebo odjel. To na ten referát, čo som hovoril. Stretli sme ho vlastne v aparáte. Som ti hovoril, že
do čajovní chodia len inteligentní ľudia. A tu aha, učiteľ a ešte hovorí, že mám pravdu, že učka sa mýli. A budem kapitán. No, aspoň niekto na vás dá pozor. O to lepšie, že pedagóg. Sadaj už ty. Takže teta, takže nás podporíte? Dáš nám tie peniaze? Koľko? Neveľa, len takých 300 eur. Čože? A však plavby sú drahé, treba nám loď, treba nám zásoby, no a čo zvýši bude na papagája. Ako správni piráti potrebujeme papagája predsa. Jano, papagája už máš? Pán kapitán, a tak medzi rečou, nepomýlili ste si vy náhodou s truhlicou zlata? Čo si myslíš, že krádnem? Dobre, vieš čo? Na. Tu máš 50, viac nemám. A hlavne, dojedz raňajky. Ja potrebujem sa chystať do mesta. Nastavte homeopatu. 50 eur. No, tak to nám vystačí tak na jedlo a zásoby. No ale na praštičku rumu by z toho mohlo stať, nie, pán kapitán? Aký rum? Však Jano ešte nemal 18. Čože? Vyzerá o dosť staršie. To preto, že toľko pije. Alkoholici. Viete čo? Spolieham sa na vás, ako na dospelého, zodpovedného človeka, že dáte na to tých dvoch pozor. Dobre, madám, spoľahnite sa. Dovidenia. Užijte si výlet, chlapci. A teta, No, výlet. Či bude nejaký výlet, keď sa nemáme na čom plaviť? my máme doma čln? Čože? Tak vy máte doma čln. A ty ma tu necháš dránkať penieži od mami. No tak si včera vravel, že to je tvoja výprava, že ty zabezpečíš čln, no nechal som ti to kaziť. No ale počkať, keď to bude môj čln, tak teda ja budem kapitán. A aj keby, tak vyvolám zburu a velenie si prevezmem. Snáď by ste nechceli kaziť morálku hneď na začiatku. Však poručík Pemza. Dobre, dobre. No, Aj tak to bol tvoj nápad. keď si myslím. Dobre, choď po ten čln. My s Martinom zabezpečíme zásoby a stretneme sa po obede pri mestskej hale, ako je Torisa. Tak, poručík, kapitán je tu. No, tak kde máme tie plavidlá? Tu. Poručík Pemza. Áno. Vy snáď žartujete. Toto je tá loď, tento čln, veď to je sotva člnok. No, môj pamäti bol väčší. Hej? Možno preto, že som bol dieťa. Ale na dovolenke nám stále dobre slúžil. Výborne. A ako sa do ňoho zmestíme traja? Aj to som vymyslel. Tretí pôjde v závese. Hej? A kto? Prepačte, chalani, že meškám, ale podarilo sa mi zohnať... Nie.
Nie. Nie. Áno, Nie. áno, to sú naše plavidlá. A vlastne, keďže sú dve, tak to vlastne znamená, že to je flotila. A týmto pádom sa ja povyšujem na admirála. A počkaj, ty nepreháňaš to tak trošku? Nikdy. Ja si tú hodnosť zaslúžim. No, dôstojník. Keďže ste zaobstarali plavidlá, prislúcha vám tá milá povinnosť dať im mená. Ja na plameniakovi nejdem. No, budeme hlasovať. Jediným správnym spôsobom budeme ťahať zápalky. Krátka a dlhá. Ale musím podotknúť, že ako admirálovi mi samozrejme neprislúcha skrývať sa v zadnom boji. Čiže musím ísť vpredu. Dobre. Keď to osud chce takto, aby som vypadol z tejto diery, dobre. Máme nižší ponor, prejdeme aj cez menšie korytá. Už môžem pomenovať? Áno, dobre. Počúvam mena dôstojník. No, tá elegancia. Rozinanta. Svojho plameniaka si pomenujem sám. Červený október. A zásoby má každá loď svoje. Dobre, nech. A teraz trasa. Dobre, v poriadku. Dokážem, že som mužom svojho slova. Naladíme sa na Torise, odpláveme dole Hornádom smer Maďarsko, tam Tisa, Slaná, v Srbsku sa vlejeme do Dunaja a odtiaľ cez Rumunsko už to bude len pár dní na otvorené more. Tam zakotvíme na ruskom brehu a pešo pôjdeme na kraj sveta. Počkať, ale to, my máme ísť do Ruska, teda na sever, a vy chcete ísť na juh? To je Maďarsko, to mi nepríde logické. Sámko. A keď ideš do Bratislavy, ktorá je najrýchlejšia trasa? Cez Maďarsko? A to ti príde logické? Ďalšie otázky? Dobre, ale hovoríš, že pôjdeme, prečo Rusko? Hovoríš, že pôjdeme pešo, ale predsa na konci sveta má byť voda, nie? Chlapci, Rusko. Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé, Rusko je obrovské. Sámko, že je Rusko najväčšia krajina sveta? No, najväčšia je ten zvyšok... Presne tak. A to preto, že Rusko je okolo celého sveta. Rusko je hraničná krajina. Rusko je krajina poverená strážením hranice sveta, aby sa k hranici sveta nedostali tí hnusní kapitalistickí Američania. Pretože keby sa tam dostali, tak sa stane čo? Kolonizujú vesmír a predajú slnko Sorošovi. Presne to som čítal v Badateľovi. Sám vidíš. Ale veď to je somarina! Ale samo, kušuj. No, bez diskusie. Na lode. Ale Aj keď síce ešte tak rozmýšľam, dôstojník, už takto ma nepočúvate.
môžeš aj ostať doma. Vieš, Rozinante si už meno dal a teda môže ísť s tebou, alebo aj bez teba. Ale, no dobre. Ale veď, že príde na moje slova a ja ti len poviem, ja som ti to vravel. A ticho tam, na lode. Tak, je to tu. Plavíme sa. Prúd máme dobrý. Vietor nám fučí do chrbta a poháňa nás vpred. Navigátor! Áno, Áno, admirál snáď, nie? áno, admirál. No, na ako dlho vidíte cestu? Týmto tempom optimisticky 2 týždne, realisticky 30 až 40 dní. To je trošku dlhšie, ako som predpokladal. A koľko ste predpokladali, pán admirál? Tak 3 až 5 dní. Čože? No, koľko si myslel? Keď budete pádlovať, môžeme tam byť skôr. Ale s tým vám ja v závese pomôcť nedokážem. Samo padluj. A prečo ja? No, lebo ja som admirál a ty si chceš odísť vpredu. Postojník, padlujte pomalšie, poďte sa na únosnú mieru. Ale to nie som ja. Ja to tiež cítim. To ide z tej rieky. V tom prípade padlujte rýchlejšie, nech sme stade to rýchlo preč. Nedá sa. Všade sú tu nejaké čierne vrecia, mi tu zavadzajú, do nich udieram. Je ich tu snáď 50. A admirál, nechcem nič strašiť, ale vyzerá, ako keby tam boli tela. Samo, ty čo si zase vymýšľaš? Aké tela? Už kto by hádzal 50 tiel do rieky a prečo? Čo si vymyslíš na budúce? Že si videl upíra? Priviažte ma. Uteká nám navigátor. Dobre. Admirál, ja mám hlad. Beriem na vedomie. Padlujte ďalej. Admirál, ale ja už nevládzem. Čo? Prečo nevládzeš? No, nejedol som. Večera bola. Veď si jedol nedávno. No hej, včera. A však hovorím. A dosť. Ja chcem vidieť zásoby. Zásoby? Sú. Aj, sú. Aké? Dobre, no, tak som musel nastaviť prídely. A dosť. Budeme to padlovať. Fľaša jahodovice? To je na skorbut. Potrebuješ predsa vitamíny, aby ti nevypadali zuby. A jahody majú vitamíny. A soľ. Dezinfikuje a môžeš ju použiť na zaváranie a dochucuje. Poctivá Prešovská. Že poctivá Prešovská.
Už ju ťažia v Rakúsku. V Prešove vám ju iba balia. Nám? Ja som z Košic. A to si prišiel pracovať a žiť do Prešova? No a? Čo ti je na tom také divné? No, kamaráti robia taký event, Pegaskon, a hovoria, že dostať Košičanov do Prešova, to je hotový kríž. A ešte aj to pilát, keby sme niekde uviazli. V septembri. No a A čo tu ešte? Bojové lode. to mi prišlo také tematické. Tematické. A Vifonka. A druhá Vifonka. A fén. To je nakúpanie, keby došlo k najhoršiemu. A čo? To si ho do nosa strčím. Jano, kde sú suchárne, trvanlivé potraviny? Jedlo! No dobre, tak som to trochu neodhadol, no. Že hovoril som, už som myslel, že tam dávno budeme. A dosť? A teraz padluješ ja. A ja si beriem Vifonku a idem ju chrúmať. No dobre, no. Ja som tak šťastný, že som si doniesol svoje zásoby. Hej, Samo. Áno, Čo, Jano? Spí? spí. Admirál povesloval trochu, tak ho vyplo. Nie si hladný? Aj hej. Tak chytaj, dám ti zo svojho. Ďakujem, ale prečo? No, páduješ tu jak kôň, to nás bude ťahať on? Iné mi povedz. Prečo ty vôbec paktuješ takýmto tu? Však ty si celkom múdry chalan. A aj hej, ale no, on je jediný kamarát, čo mám. Jediný, ktorý ma neokašľal. A jeho mama ma má rada. Aj mi ho je trochu ľúto. No, už keď spomínaš tu jeho mamu. Čo je jeho otec? Akože on sa fakt upil? No hej, teda nakoniec, no, je to trochu komplikované. Počúvam. No tak, jeho otec pil. Akože nie tak veľa, on len keď proste išiel z roboty, tak išiel do krčmy a potom prišiel domov. To je také klišé, nie? Je, ale jeho mame sa to nepáčilo. Tak on prestal piť. A potom sa zistilo, že keď chodí rovno z práce domov, tak si lezú tak na nervy, že spolu až nevedia vydržať. Tak sa rozviedli. A potom začal poriadne piť už non-stop. A sa upil. A potom začala piť aj jeho mama. A to od nej to Jano vlastne pochytil, preto je na to taká citlivá. Okay. To je celkom fascinujúce. Čiže alkohol tú rodinu vlastne držal pokope, ale ako jednotlivcov ich ničí. Zajímavé. Vedecké. Dobré ránko. Samo, prečo nepadluješ? My sme Hádam, tu nechystáme nejakú zburu. Nie. My sme tu len s navigátorom preberali trasu. Admirál, podľa mojich výpočtov by sme za niekoľko dní mali doraziť na otvorené more a odtiaľ už je to len kúsok. Áno, soľ. Už ju cítim vo vzduchu. Už tam budeme. Nemal by samopádlovať? A tak, daj pádlo, pádluj. Ne, pádluj, ja ťa potom vystrieľam, no. Neskôr.
Námorný denník navigátora. 25. október. Na vode sme už vyše mesiaca. Je malý zázrak, že sme sa dostali takto ďaleko. Beriem to však ako priazeň a znamenie osudu. Sme už pár dní na otvorenom mori. Mám však pocit, že nás prúd unáša raz sem, raz tam, ale brehu nikde. Pádlovanie stratilo zmysel. Zásoby dokúpené v Belehrade za hodinky po otcovi sa však zase krátia. Niečo som dal aj mladým, no 3 hladné krky, to je proste veľa. A navyše, ten blázon admirál mi už dávno ide na nervy. Samo, mrzí ma, že to takto musí skončiť. Nezaslúžiš si to. 25. október. Deň októbrovej revolúcie. Je čas na novú revolúciu. Na moju revolúciu. Toto bude môj červený október. Dobré ráno, dôstojník. Dobré ráno, pán admirál. Navigátor, a ty nám nepopraješ dobré ránko? Bravo! Navigátor je preč! Čo? On sa stratil. My zablúdim. A čo nad ním rozmýšľaš? Čo bude s nami? Tak bez navigátora zablúdime. A to my už nejaký ten deň, 2 asi blúdime, 3, 4. Ale on zabral zásoby. Kde je jedlo? Nie. Zase soľ. A jahodovica. Umrieme hladom. Ono vieš, no, ja som tak videl, že Martin sa vlastne delí s tebou o svoje, no tak som tento ruksak povýšil na admirálske zásoby. A všetko si zožral? Tak zožral. Jedol som len toľko, koľko som bol hladný. Prisahám, že viac nie. A do kielu. Tak, jedlo už nemáme, stratení sme, ale aspoň vody bude dostatok. Ide búrka. Ja som ti to hovoril. Čo to bolo kolotoč? Všetko ma boli. Ale aspoň sme na pevnej zemi. Jano, kde si? Jano! Admirál! Jano, ty žiješ? Žiješ? Jano. Admirál! No a čo si ty, admirál? Čln je preč, navigátor je preč, vtáka nám odplavilo a ja končím. Tak mi pomôže aspoň postaviť. Aj. No, počkaj. Samo! Plot! Počkaj. To ty myslíš, že to je ten plot? No, najlepšie zistíme to tak, že mi ho pomôžeš preliesť. Tak zistíme, či to je ten plot. Stojať! Novi! Kapitali ste! Oni majú zbrane! Skúsme sa najprv porozprávať. Što vi chcete zdes? Turisti? Turisti? Zdes? Ono, jak sa to povie? US Navy, my Navalny, piráti. Jano, nehovor. Však nás zabijú. My Aha, čiže turisti sme, turisti. Veľmi turisti. ty sa môžeš tváriť, že vieš po rusky, ale ja nie. Dokumenty?
Kde je rúbsak? Tu je. Ruky hore, držme ho pomaličky, zoberieme. Čo to je? To je jahodovica, ale tá je moja. Na skorbut. Jano, ty skúpi alkoholik. Daj sem tú fľašu, daj sem. Jahodovica, z Prešova, z Slovakia. Jagodovica. Dokumenty. Nadaj, rýchlo, Jano, nadaj. Slovakia. Samuel. Jano. Očem vkušno, popробуj. Kurtín, máme šancu. Je to Rusia? Je koniec sveta? Što? Koniec sveta? Нет. Vojanská báza. Sekretnája vojanskája báza. Sekretnája. Što tam jest? Americký dúrak. No si samo. Veď tu majú draka. Ešte amerického. Počkaj, ale draky sú len v rozprávkach. Drak? Da, americký dúrak. My хочет vidieť draka. Mi dolohol vás arestovať. Pojdi s nami. A kde je ten drak? Je to dúrak. Aha, durak. To nie drak, to durak. Mašina durak. Da, americký dúrak. Nejako im leze na nervy, ne? Počkať. Ono to tu píše dačo. Insert $1 coin. Почему дурак? Почему дурак? Dengi kašet. Dengi. Insert $1 coin. Ono to chce doláre. Doláre. Ruble máte? Nie. Ale však, a čo je to? Čo to môže byť za mašina? Ono to vyzerá ako stroj času. Stroj času a No, jasné. čo by tu robil stroj času, mi povedz. Príbeh o blúdnom Holandianovi už si počul? No jasné, však Piráti z Karibiku 2, nie? Však to mám napozerané. Loď, ktorá sa objavovala, potom mizla. No, a to je to vysvetlenie. Hej. Ona nemizla. Ona cestovala v čase. Preto sa stále strácala. Ale prečo potom chce peniaze? Neviem. Máš nejaké? Už nemám ani fúka. Nie. Všetko sme prejedli. A čokoládu. Si nič nemajú? A na čo si vlastne chcel ruble? Veď to chce doláre. Vieš, koľko rubľov by si tam musel nasypať? Aby... Koľko? No, pri dnešnom burze to rýchlo prepočítam všetky. Aha. Počkaj. Nasypať. Ježiš, mám to. Čo ty robíš? Jano, si úplne šalený? Čo to tam sypeš? No však chce to peniaze. A čo sú peniaze? Zlato. A čo je na zlato? Soľ. To čo budí? Ono, počkaj, niečo to tu ukazuje. Je to, nejako sa to ožilo. Je tu nejaký odpočet. Jano, ty si to asi úplne zoskradoval, alebo to tak celú tú soľ? Što vy dělajte? Zavajať mašinu. Co? Už nevyzerajú až tak kamarátsky. Dojte. Urob niečo. Nemáme na výber, musíme ísť!
Kde sú vojaci? Neviem, tebe chýbajú snáď? Nie, ale... Nie sú tu! No fakt? Kde to sme? Ale... To vyzerá úplne nejako... Jano, to nie je len, že kde, to je, že kedy? No. Jak? Počkej. No toto. Dobrý deň. Buongiorno. Aký je rok? Buongiorno. Nový rok. Buongiorno. Kde sme, preboha? Akési slovanské nárečie. A preto ste tak divne odetí. Tu v Lisabone máme úplne iný kus. Aký je rok? A vy ste kto? Rok? 1481, 1481. Vy ste nejakí pometenci? Alebo snáď... stratení pútnici zo severných zemí? Áno, my sme veľmi stratení putníci zo severných zemí. Ono, ešte včera sme boli moreplavci a dnes sme už stratení. Moreplavci? Tak to môžete pracovať u mňa. Nie. Budem potrebovať skúsenú posádku. Nie, mňa na vodu už nedostanete ani omylom. Nie, to mi už nastačilo. A kto ste? Mi chiamo Cristoforo Colombo. Prieskumník a moreplavec. To je Kolombo. Počkaj, to vy ste ten Kolombo? Hemza, vrabec, výlet sa skončil. Preboha! Pani učiteľka, vy ste sa ako dostali do 1418. Som vám vravela, že v školstve zle platia. Musela som si nájsť nejaký part-time a tak po večeroch strážim časopriestor. Ale to idete práve včas. Teraz vám dokážem, že Zem nie je guľatá. Teda Kolombo vám to dokáže. Ale veď Zem nie je plochá. Ach, smiešní zaostali Slovania. Poďte, pozrite sa na túto mapu, ktorú im poslal môj priateľ Paolo Toscanelli z Firenze. Dáva mi za pravdu, že cesta do Ázie je možná aj smerom na západ, po mori. Keď získam dostatok financií, bude to nová hodvábna cesta. No to je jasný dôkaz, že Zem je guľatá. Ale tak to už predsa vedeli aj starí Gréci. Ale tam nedojdete do Ázie, tam dojdete Hemza, nech vám ani len nenapadne meniť dejiny. Vrabec, odpoveď máte od samého Kolumba. Zem je guľatá, výlet sa skončil, čas ísť domov. S referátom meškáte už vyše mesiaca. Nie, žiaden referát. Poď samo, zbavíme sa Kolumba. Keď nikdy nevypláva, možno... Áno, keď nevypláva on, vypláva niekto iný. Už si to uznaj. Nemáš pravdu. Vedeli to starí Gréci, je to Kolombo a vieš to aj ty. Len nechceš stratiť tvár a to je jediné, čo nám v tom bráni. Môžete ma, prosím, pustiť? Mám dôležitú audienciu u kráľa, ktorú musím stihnúť. Ticho, Kolombo! A ty samo! Môj prvý dôstojník. Potom všetko. Hada som si v člne viezol. A dosť! Dúfala som, že to k tomu nedojde, ale ako vidím, tak nemám na výber. Slabý net? Akože, ja chápem, že 1400, neviem koľko, akože neboli ešte také Wi-Fi, však 5G až teraz. A to ináč to škodí mozgu. Ale tak... No. A nemôžeme ju tu nejak premiestniť? Ako čo tu zase robíš? Akože už si povystrajal hocičo.
ale mami. Ty padáš domov. Máš zaráka na mesiac. Ale potrebujem to opraviť, nefunguje to. A Google mi zmizol z plochy. A ako sa dostaneme teraz domov vlastne? To už nechajte na mňa. A tento projekt, čo strážili Rusi, je dobrý črep. Takže my Time Force to už máme v hodinkách. Čiže sa všetci chytíme za ruky a chytíte ho. A raz, dva, tri. Tak, máš to preinštalované. A už žiaden zemavek, infovojny, badateľ, som ti všetko zablokoval. A na domovskej stránke máš Wikipédiu. Dobre. Ďakujem. Za to ti vlastne odpúšťam tú zradu s Kolombom. Áno! Srandujem. No, a škoda, že vlastne nemôžeme ísť vonku. Pustím správy. Markíza. Mainstream. Môžem? Dobre. Len, vieš, čo by ma zaujímalo? Čo také? Čo sa vlastne stalo s pánom Šimkovičom? Čakaj. Tu niečo je. Absurdný príbeh Košičana sa stal medzinárodnou senzáciou. 14. sa vybral do Ruska za vidinou lepšieho života.